Slovensko opäť ide do pretekov a chce byť prvým štátom, ktorý otvorene, bez akéhokoľvek zaváhania, poskytne bojové stíhačky Ukrajine, nečlenskému štátu NATO. A tieto stíhačky sú určené na bojové operácie proti inej krajine. Klamu, keď tvrdia, že to je nejaký vyradený majetok. Nie je to žiadny šrot. Vám garantujem, že ten šrot zľahka vzlietne. Ten šrot zľahka naberie rakety, muníciu, naberie všetko, čo potrebuje a bude plniť to, čo sa od tohto kvázi šrotu očakáva. Títo blázni nás ťahajú do vojny. Do normálnej vojny. A namalovali nám na chrbát terče. Len preto, aby sa zapáčili Američanom a Európskej únii. Ja neverím, že ľudia na Slovensku chcú takéto otvorené prejavy nepriateľstva voči Ruskej federácii. Napriek tomu, čo som povedal na úvod, že použitie vojenskej sily v roku 2022 bolo v rozpore s medzinárodným právom. Sme toho názoru, že vláda Slovenskej republiky úmyselne, hrubo, očividne, ostentatívne porušuje ústavu Slovenskej republiky a nerobí si z toho vôbec žiadne závery, čo to vlastne môže znamenať pre Slovensko a jeho vývoj do budúcnosti. Veď to bola pani prezidentka, ktorá povedala, že ak parlament odvolal vládu a tým vlastne ako keby zobral vláde nejakú mieru legitimity rozhodovať o zásadných otázkach, tak vraj parlament to môže nahradiť nejakým uznesením, ktoré vraj malo odobriť darovanie alebo poslanie stíhačiek MiG-29 na Ukrajinu. Samozrejme, že to nie je možné, ale minimálne prezidentka týmto výrokom potvrdila, že vláda Slovenskej republiky nemá legitimitu o tom rozhodnúť. Tak sa teda pýtame pani prezidentky, aby vystúpila, my ju stále vyzývame, aby verejnosti vysvetlovala svoje salta mortale. Prečo zrazu je ticho a súhlasí s tým, keď pred 3 alebo 4 dňami hovorila, že musí o tom rozhodnúť parlament, lebo vláda o tom rozhodnúť nemôže. A dnes vláda o tom rozhoduje, ide podľa mňa už aj rozhodli, bude to podobne ako pri S-300, a prezidentka je ticho a zrazu už súhlasí s tým, že vláda na to nejakú legitimitu má. My si naozaj zahráme tu s ohňom. Ja prestávam rozumieť tomu, čo sa v tejto krajine deje. Ľudia, už nebláznime. Nedovolme týmto gaunerom, aby táto krajina bola ohrozená. Aby sa preboha dostala do nejakého vojnového konfliktu s niekým. Nedovolme týmto gaunerom, aby po zaslaní stíhačiek začali rozmýšľať o tom, že na Ukrajinu pošlo aj slovenských vojakov. A môžu rozprávať, čo chcú. V hlavách týchto gaunerov môže prísť hocaký nápad po tomto, čo predviedli s týmito stíhačkami. Smer Slovenská sociálna demokracia bude v tomto principiálna politická strana. Ja nebudem politická trasolítka ako Pellegrini. Ani Smer nebude ako politická trasolítka. Máme na to jasný názor a vieme, čo sa momentálne musí robiť, pokiaľ ide o slovenské národné záujmy. Tu musí byť nejaká záruka, že sa bude tejto krajine niekto venovať aj skutočným problémom ľudí, lebo tomu sa nikto nevenuje. Nikto. Máte pocit, že dnes vláda rozhodla o niečom dôležitom? Absolútne o ničom. Absolútne o ničom. O čom tu rokujeme v parlamente? Ste videli tú hádku medzi poslancami vládnej koalície, že či sa má volať niečo plod alebo nenarodené dieťa? Toto tu riešime? A potraviny sú skoro k 30% zdražovanie. Nám hovoria všetci, čo chodia po obchodoch, však aj ja jem, aj ja chodím nakupovať. Miniete 80 eur v potravinách a nič v tej taške nemáte. A bavíme sa o 80 eurách, o 100 eurách. To týchto ľudí necháme takto na pospas týmto gaunerom? Viete, čo to je 16% inflácia takmer? Je dvakrát vyššia, ako je priemerná inflácia, priemerné zdražovanie v krajinách eurozóny. A nikto nič nerobí. Nikto nič nerobí. Ale pokiaľ budeme mať vládu a prezidentku, ktorí si robia srandu z ústavy Slovenskej republiky, pre ktorých sú záujmy iných štátov dôležitejšie ako záujmy Slovenskej republiky, no tak potom sa nečudujme, že podobné príbehy tu aj nabudú. Pre nás sú na prvom mieste záujmy Slovenskej republiky. Až potom nejaké záujmy Ukrajiny. Až potom nejaké záujmy Bruselu, alebo Washingtonu, alebo Moskvy. Mne to je úplne jedno. Ja som tu ako politik a táto strana je tu na to, aby predovšetkým obhajovala záujmy našich občanov.